Lucia, ako sa cítiš? A ty sa ako cítiš? Dobre. Nevyzeráš na to. A ty? Nastia, ako sa cítiš? Natália. Vy ste hladné? A Zizova zasa najhladnejšia. Fyziková. A Klaudia druhá. Ukáž, čo máme? Soložnica. Najkrajšie dievča v ústave. No zaspievaj nám, Zuza. Počkaj. Raz. Hej, že si to ide. Digo na raz. No. No spievaj. Počkaj, tam to mi pasuje mikrofón. Hej, toto. To je jasné. Nie. Keď ťa vidím, tak veľmi to. A co nové? Začínajú športové. Za chvíľu. A povedz si nám niečo. Do kamery. Tak želám pekný deň a pekný zážitok. Všetky. Hlavne, aby sa nikomu nezostal. A hlavne našim chlapcom. A to je Gáško. Vypína.
športovci, vážení hostia, prítomní. Dovolte mi, aby som vás privítal na 12. ročníku celoslovenských športových hier chlapcov, reedukačných centier a diagnostických centier u nás v Čerenčanoch. To sľub za vás zložiť. Dobrý deň. Ja, Richard Gaško, v mene všetkých zúčastnených športovcov, ktorí si dnes prišli zmerať silu, rýchlosť a obratnosť počas celoslovenských športových hier, edukačných a diagnostických centier tu v RC Čerenčany. Sľubujem, že budem bojovať o víťazstvo čestne a poctivo, budeme k sebe navzájom ohľaduplní a priateľskí, víťazov i porazených si budeme vážiť. Budeme sa správať počas všetkých dní tak, aby sme naplnili športové i humánne ideály olympijských hier. Tak sľubujeme. Ďakujem. Začína Martin Láslo. Zlepšil sa.
Suň. Klaudia, veľkú pusinku si dajte. Aj ty, s nimi. Dávaj. A pani Šerešová. Áno, výborne. Sa zabárame do toho. Potom bálim. Pekný skok. Pekný skok. Prešla. Friedrich, 11. Zdeno Baláš, 56. Ondrej, Oliver, Olia, Olia. Poliak, áno, Oliver Poliak. Vydržia oni, pravda, že takto bolo. Kde prvý? Neviem, nepoznám. Čudná nejaká, ne? Neviem. Prečo? Nešlo by sa mi? A som vieral, sa musí pripraviť, odkytávať na dotyvý časí. A najrýšlejší, preto sa. Smelo beží. A je Hedvig ho predbehol, vysvateľa. To mladé má. Že aj nebež! Ďakujem.
Tu sú. Posledná štvrtá odozdávka. Čerečaní z náskoku, ale je finišné. Ale Balko bol vynikajúce miesto. Krásne, krásne, bol o tretie miesto. Už to bude zaujímavý boj, o tretie miesto. Áno. Boj bude ešte o tretie miesto, bude zaujímavý ten boj, či to zvládnu alebo nie. Riadný bežec s číslem 59.
Dýchaj. Dokončujeme prvé kolečko. Oddalio, poď. Dobrý výkon. Náskokom 100 metrov. Prvé pozícii. Rekolá. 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 Rekolá, máte pred sebou záverečnú. Poriekáte do druhú chvíľu. Dobehnú finiš. Zaberte túto tam 35-41. Dobehnú to. Dobre vidíme tam Bačkov. Bankov. Bankov. Červený je Bankov a modrý. Mlinky. Ružombero. Posledné finišuje celé zlato. Zaujímavé, že chlapci sú na prvých pozíciách. Čerenčani, poďme! Na konci je zlato, sa tu bude. Poďme, Čerenčani! Poďme, domino, domino! Nepíš si prvý, druhý, iba pod seba. 47. 59. 34, 41, 1, 34, 30, 49, 25, 35, 23, 60. Hodí, 45. Áno, škoda opúšťa súťaž. Nedal. Poď, Mačo, poď! A švih! Ej, krásne!
Dobre. Dobrý pokus. Krásne. Ani jeden neskočil. Jeden hej, ten hej, ten prvý. A ten druhý. Dobrý dva, čo nekoľko. Ešte nevypadli. Now I'm the set live DJ Idan Beniakov and DJ KJ. Yeah.
Dobre, pán Malúšak, nerozprávajte. Ja iba kameru jem. Je dobrá zima, je to zima? Aj vás? Prehrávame. Do koľko sa hrá pán? Pán Haluštík? Pán Haluštík? To prečo? Jaj oni... Dan Beniakov. Jason. Get jazzy on.
Ráne priblíži niekoho. Zadávač. Lento. Hej, ty pičo. Dúfam, že nebude počuť zvukový záznam. Ozaj, ozaj. Klaudia, musíš tu hudba opäť. Aj tak vás mám. Bože, taký to futbal, to aj by sme určite za... toto záverečné vyhodnotenie a pristúpime k vyhodnoteniu atletiky. Začneme 100 metrov disciplína. Na treťom mieste sa umiestnil
Eduard Olach, RCM Horný Bankov, poprosím pána Rieť, aby z edukačného centra Čerenčany a prvé miesto Tomáš Vondrák, RC Čerenčany. A tretie miesto poprosím všetkých štyroch, Michalec Matúš, Horváth Marek, Duriga Šimon, Sarkozy Marian, Diagnostické centrum Ružomberok. Druhé miesto Rudolf Krok, Eduard Olach, Nikolás Poliak, Robert Mikloš, Horný Bankov. A prvé miesto štafeta Tomáš Vondrák, Roman Bobrovčan, Dominik Horváth, Marian Janita, RC Čerenčany. Gratulujem. Poďte hore, chalani. Aspoň poďte dopredu ostatní, tam pred nich. Tak. Náročná disciplína, bežali sa aj rozbehy a myslím si, že tento ročník celkom s prehľadom štafeta Čerenčian bola naozaj super. Ale aj ostatným, ktorí ste bežali a nepostupili, gratulujeme. Kde sa bežalo 1000 metrov, tretie miesto Patrik Tokár, Diagnostické centrum Ružomberok, druhé miesto Martin Lacko, Mlynky biele vody a prvé miesto v tejto disciplíne Ladislav Krištof, RCM Horný Bankov. Prvé miesto v Rgulo Marek Krchňavý, Diagnostická klinika. Gratulujeme Fakok, Horný Bankov. Druhé miesto Nikolás Poliak, takisto myslím, že Horný Bankov však. A prvé miesto Marian Janita, RC Čerenčany. Poprosím pána riaditeľa. Prvé miesto Dušan Londák, RC Sološnica. Víťazom tejto disciplíny Eduard Olach, RC Horný Bankov. To Miroslav Baláš, biele vody. Druhé miesto Štefan Zúrik, Horný Bankov. A prvé miesto Zdeno Baláš, Mlynky biele vody. RC Vráble, poprosím všetkých troch chalanov, ktorí hrajú na druhé miesto RCM Horný Bankov. Vedľa seba tak z boku. Ešte tretí z Blankova, ktorý hral. A prvé miesto RC Mlynky biele vody. Gratulujeme chalanom. Ja
viem, že máme už dlho, že máte 3 dni ťažké, ale treba chlapcov trošku aj oceniť nejakým potleskom. Nikolás! Poprosím, Mirko, poďme. Že máme oceneného aj najlepšieho hráča. Takže stal sa hráč RC. Tretie miesto, diagnostické centrum Ružomberok. Poďme. Poďme, chalani. Poďte všetci, budete mať fotku na pamiatku. Druhé miesto, RC Čerenčany. A tretie miesto, RCM Horný Bankov. Najlepšieho, najaktívnejšieho hráča vo volejbale a tým sa stal Richard Kaško z RC Čerenčany. Disciplíne, a to je futbal, na treťom mieste RC Vráble. Poprosím, chalani, poďme. Druhé miesto. Diagnostický centrum Trnávka. A prvé miesto vo futbale RCM Horný Bankov. Boli vyhodnotení aj nejakí hráči najlepší, takže najlepší brankár Marek Krchňavý diagnostického centra Trnávka a najaktívnejší, najlepší futbalista v tomto roku Rudolf Krok. Rudy, Rudy! RCM Bankov. Ktorý vyhral možno najviac disciplín, sa stal z edukačného centra Čerenčany Marian Janita. Poprosím, Marian, najaktívnejšieho atleta. Poprosím ťa. Čiže celkovému víťazu športových hier začneme. Prečítam aj umiestnenia jednotlivých družstiev a body. 8. miesto RC Bačkov 11 bodov, 7. miesto RC Vráble 13 bodov, 6. miesto Diagnostické centrum, poprosím vás, chlapci, Diagnostické centrum Trnávka 13 bodov, 5. miesto RCM Sološnica 15 bodov, 4. miesto Diagnostické centrum Ružomberok 30 bodov a poprosím teraz, aby celé družstvo prišlo na dekorovanie. Tretie miesto RC Mlynky v Biele Vody. Poďme, chalani. Dosiahli počet bodov 35. Tak vedľa si zastaňte, chalani. Vedľa tej trojky. Druhé miesto v tomto ročníku RC Čerenčany 47 bodov. A prvé miesto RC Bankov, gratulujeme. Veľký náskok 75 bodov dosiahli chalani. Super. Prosím pána riaditeľa Stornale. Každý je dobrý aj zlý, pán dokonalý aj s náručou chýb. Každý je úplný aj neúplne celý, som svätý Peter, čo sa vrátil z celý. A môžem byť sebecký, aj kedy chcem sa rozdám. Môžem plávať aj lietať si jak pán. Môžem surfovať na vlnách lásky. Môžem ti dať narobiť brásky. Môžem šíriť nenávisť, alebo lásku zdieľať. Pozerám na Everest a nakladám si na plán.
nezvalujem na systém a ne na to nemám chuť. Všetko je po mne, môžem sa kľudne rozhodnúť. Nechať to tak, koľko chceš si zober, tak či tak, stále mám na výber. Bielý, čierny, prvý v cieli, aj posledný som. Čierny, bielý, posledný, aj prvý v cieli som. Bielý, čierny, prvý v cieli, aj posledný som. Čierny, bielý, posledný, aj prvý v cieli. Brat môj, nezúfaj, tvoji ľudia nájdu raj, tak ako ty moji, lebo náš národ sa zatúlal. Všetci sme si rovní, na to nesmieš zabúdať. Dlžíme to našim deťom, nesplatená faktúra. Sleduj ich oči, oni neriešia, kto si čo si. Vidia ti do duše, keď zapnú tie dva reflektory. Mám pocit, že sme chorí, kto dal do nás toľko zloby. Pozri, ak si není človek ako oni, potom kto si. Nebuďme pomýlení, bielý muž ukradol hudbu čiernemu a popri tomu mu ešte stihol rozbiť hubu. A potom, kto je zlodej, kto má nad krbom trofej. Už prosím, nad, tlačím.